Ak váhate nad tým, ako zamotať hlavu svojim blízkym s darčekom, ktorý by vás pod stromčekom potešil, máme pre vás dobrý tip. Začneme prídavnými menami. Elegantný, chytrý, svižný a hlavne cenovo dostupný. Ale poďme pekne po poriadku. Predná strana patrí veľkému 3,7-palcovému displeju s technológiou Mobile Bravia Engine, ktorá zlepšuje kvalitu zobrazených multimediálnych súborov. QWERTY klávesnicu už z rozprávania poznáte, preto už iba doplňame jej výborné vysúvanie a ovládanie. Dostatok výkonu aj pre tých náročnejších zastrešuje 1 GHz procesor, nechýba operačný systém Android 2.3 a spokojnosť podčiarkne 8 GB pamäťová microSD karta v balení. Ale to zďaleka ešte nie je všetko. Úsmev na tvári vyčaruje digitálny 8-megapixelový foťák s LED bleskom, automatickým zaostrením či stabilizátorom obrazu. Nechýba tiež možnosť snímania videa v HD kvalite či cvaknúť 3D záber. Špičková je tiež konektivita, okrem bežných rozhraní ako USB, Bluetooth, Wi-Fi máte k dispozícii aj micro-HDMI s káblom v balení. Pobaviť sa môžete aj hraním 3D hier, počúvaním rádia, neustále komentovať na sociálnych sieťach, či premiestniť sa z bodu A do bodu B pomocou vstávanej navigácie. Všetko, príjemné používanie.